pani Klára Nováková z Dubnice nám dáva takú pošetilú otázku. Môžu vožky poškodiť ovocné stromky a kríky, ak by som ich vôbec počas roka nepostrekovala? Môžu poškodiť. Máme dve formy. Buď teda pestujeme stromčeky, ktoré sú odolnejšie proti vožka, majú pevnejšie listy, alebo dbáme na takýto zásah, že popod kríky alebo popod stromčeky pôdu okopeme a vysejeme aksamietnicu, tagetes. Táto, keď vyrastie nádherné, kvitne do žltohneda a odpudzuje mravcov, ktorí idú hore do koruny stromu a rozširujú vožky. Druhá forma je, kto mi pošepkala moja manželka, že sú to zbytky z banánov, ktoré sa hádžu popod korunku a mierne sa prekryjú pôdou. No a čo ešte dôležité, nezabudnite na to, čo môžete robiť koncom apríla a v máji, že tie mladé letorasty, ktoré sú na konci také šervenalé, že ich skrátite o 4-5 púčikov, na tých listoch nájdete veľa vošiek, ktoré takouto mechanickou formou môžete odstraňovať bez toho, že by ste použili chémiu.